Milé dámy, milí páni, toto je upútavka na ďalší náš seminár z cyklu Spolupôsobenie človeka s krúživými silami bytostného. Tému budeme mať ženského velesa a ženského cernoka. Seminárik bude 18. novembra vo štvrtok, je to ten celodenný seminár. Začíname o 9. ráno s obednou pauzou o 12. hodinku a budeme pokračovať zhruba do 4. hodiny priamo naživo cez program Zoom, alebo proste pre tých, ktorí nemajú možnosť, bude seminárik samozrejme k dispozícii zo záznamu. A je to posledná téma v tomto roku, téma, ktorá nemôžem si pomôcť, je opäť najdôležitejšia a pre ľudského ducha na Zemi. A doslova potrebná ako sol. Máme vlastne v kruhu posledné dve znamenia v svarokovom kruhu býka a barana. A bík hovorí, nenechávajte chladnými svoje duše, alebo teda vládca znamenia býka v svarokovom kruhu a vládca znamenia barana v svarokovom kruhu hovorí, že iba ten, kto vyčistí svoje rúcho, vstúpi do raja. Samozrejme, nakoľko je súzvuk jednotlivých bytostných priamých síl bytostného s bytostnými krúživých síl bytostného. Aj keď sú to diametrálne odlišné bytosti, priame sily bytostného sú bytosti vln svetla. Tak ako vo fyzike máme svetlo, členíme ho na časticu a vlnu, tam, kde je častica, je súčasne vlna, tam, kde je vlna, je súčasne častica. Tak máme toto vlnové a časticové pôsobenie samozrejme v celom stvorení, vrátane všetkých bytostí, bytostných, ktorí vo stvorení pôsobia. A pri téme, ktorá v podstate je v súzvuku s bíkom planéta Zem, matka Zem Gaia poskytuje možnosť tvorivému rozvoju všetkých bytostí. Poskytuje nesmierny dostatok všetkého potrebného pre každého jedného človeka. Pre každého jedného ľudského ducha, ktorý sa chce vyvinúť a chce stúpať nahor ku svetlu. To, že naše prerozdeľovanie týchto hodnot je absolútne nesprávne, scestné, kde obrovské množstvo ľudí hladuje dennodenne, pričom dennodenne je obrovské množstvo potravín vyhadzované, nesmú sa nikomu dať, musia sa zničiť, pretože sú po záruke. Hoci by zasítili niekoľkokrát tých hladujúcich. To je len vrchol ľadovca, ktorý je viditeľný pred našimi potravinami každý jeden deň. To hlbšie je o tom, že ženský veles, a teda bytostná planéty Zem, je naozaj tak prajúca každej jednej bytosti. Každej jednej bytosti otvára doslova poklady Zeme, aby sa mohla vyvíjať. Nie náhodou súzvučný olej s planetou Zem, rezonančne súzvučný, je sezamový olej. Sezam, otvor sa. A zda každý pozná rozprávočku, v ktorej je jaskyňa a prídu tam
Ľudia musia povedať správne heslo, aby sa im jaskyňa otvorila a vydala poklady. V tejto rozprávočke je to viac o teda drahokamoch, zlate, o týchto pokladoch zeme, ktoré samozrejme k pokladom zeme patria, ale ich oveľa viac. Sú poklady zeme, ktoré naozaj patria k tomu, čo nazývame príroda, čo sme dostali k dispozícii ako hostia vo stvorení. Je to naozaj nepreberné množstvo pokladov. Sú poklady zeme, ktoré dostáva do vienka ľudský duch. Doslova bytostná zeme obdári človeka obrovským mierom v duši. Keď má človek mier v duši, jeho tvorivosť rastie do obrovských výšin. Nekľud a nepokoj stravuje dušu, drá sa vnútro a berie silu k rozhodovaniu. Nie náhodou to týmito slovami popisuje pán Immanuel v jednej zo svojich prednášok. Je veľmi veľké spolupôsobenie medzi mužským cernbokom, slniečkom a ženským velesom, zemou. Toto spolupôsobenie na vývoj ľudského ducha je obrovsky mohutné, pretože pokiaľ človek správne používa silu slnka, vytvára svojimi darmi vôkol seba také prostredie, aby jeho mier v srdci rástol a tým opätovne rástla jeho tvorivosť. Pokiaľ človek sily slnka nepoužíva, alebo ich používa nesprávnym spôsobom, namiesto tvorivosti uskutočňuje len bolesť a utrpenie, tak vnútorne nemôže dostať od Matky Zeme dar mieru. Srdce je prázdne, je v ňom nepokoj. Nepokoj a nespokojnosť. Budeme si o tom hovoriť v semináriku, aké nesmierne dôležité je pre vývoj ľudského ducha správne spolupôsobenie s Matkou Zem. To, že pozemský svet a pozemské statky sú májou, čo je dnes nesprávne chápané, že pre človeka nesprávne, že sa má ich zbaviť. Je obrovský blúd, ktorý povstal rovnako ako iné blúdy v iných náboženstvách. Ľudský duch potrebuje zem, aby sa vyvinul. Podľa toho, ako sa snaží na zemi rozvíjať svoju tvorivosť, rastie jeho mier v duši a s jeho mierom v duši rastie opätovne tvorivosť. To je proste čosi, čo je potrebné pre ľudského ducha. On je hosťom vo stvorení, Matka Zem patrí všemohúcemu, tak jak všetko vo stvorení. Musí si to uvedomiť a náležite k tomu sa k Matke Zemi správať. To, že dnes táto otázka je jednou z najpáčlivejších, je samozrejmosť, pretože ľudský duch dávno nerobí to, prečo na zem prišiel, vývoj svojho ducha, svojej podstaty. Hromadenie pozemských statkov je opakom toho, čo malo nastať. Nie, človek nemá byť chudobný. Ani pán Ježiš nebol chudobný. V zmysle našich predstav bol vo vyššej strednej triede, pretože vlastnil na dnešné pomery veľkú firmu na výrobu vlastne produktov z dreva, tesárskú dielňu.
ako prvorodený syn Jozefa. To samozrejme, ako s ňou neskôr naložil, je druhá vec, ale podstatné je, že človek prirodzene má k dispozícii vždy na zemi niečo, na čo môže ukázať, že sa chce vyvíjať, to niečo chytiť do rúk. Či je to nejaký dar vlastnosti, schopnosti, služby alebo priameho pretvárania hmotného sveta. Je to niečo, na čom môže rozvíjať svoju podstatu. Budeme si o tom veľmi podrobne hovoriť, aké dary má pre nás Matka Zem. V druhej časti semináriku si budeme hovoriť o rovnako potrebnej bytostnej zda pre vývoj ľudského ducha a jeho presnejšie povedané vrátenie sa späť domov najdôležitejšie. Staré pomenovania Pluta ako proste bytosti, ktorá nepustí zo zeme nikoho, sú vlastne týmto spôsobom podávané len ľudským rozumom, ktorý celú tú podstatu zvrhol na niečo, čo proste, alebo niekoho, kto chce človeku škodiť. Bytostná pôda poskytuje pre vývoj z pokladov neba najviac pomoci. Pretože ona je bytostnou priestoru alebo éteru alebo v prvkoch čínskych dreva. A tento éter, tento priestor nie je vzduchoprázdny. Tam, kde z nášho pohľadu nič nie je, obrovské množstvo pomoci zo svetla. To, že ich priamo viditeľne nevidíme, ako tie pomoci, ktoré už prichádzajú zo slniečka, je úplne prirodzené, pretože spolupôsobenie ženského a mužského cemboka vytvára priestor slnečnej sústavy, v ktorom vlastne má ľudský duch všetko k vývoju, aby to použil a vlastne uskutočnil ten vývoj. Súčasne v tlaku svetla, ktorý ide od bytostnej Pluta, astronómovia ju síce vyhodili pre nezlučiteľnosť jej obežnej dráhy s obežnými dráhmi tých planét v osmých, ktoré zostali. A mali pravdu jedine v tom, že nie je typicky identická s tými osmými od Merkúra po Neptún. Pretože aj jej činnosť je netypická voči tým ostatným planetám. Astrologovia ju samozrejme správne ponechali vo výpočtoch, pretože disponuje obrovskou silou, ktorú človeku dáva ako vnútornú silu do jeho pozemského života. Človek podvedome cíti, má to preniesť do vedomého pôsobenia, že jeho úloha je obrovská. Prišiel zo svetla na zem ako nevedomý. Má sa vyvinúť a po ukončení vývoja sa vrátiť späť domov do svetlých výši. Táto bytostná v tomto procese pomáha najviac. Aj v prúde zhora nadol, aj v pochopení, keď sme na zemi, prečo sme tu, odkiaľ sme prišli a kam kráčame. A dodáva samozrejme aj pomoc, aby sme sa mohli vrátiť späť nahor do našej vlasti duchovnej, duchovnej ríše, ľudského raja. Avšak pri použití darov, ktoré máme k dispozícii,
je obrovské množstvo týchto darov. Podieľa sa na mnohých skutočnostiach v rámci slnečnej sústavy a bezprostrednej to slova výživy pre všetku pomoc, všetku vnútornú silu, aby človek napredoval. Obrovské zoskupenie asteroidov Trojania pred Jupiterom a za ňou. Obrovský pás asteroidov medzi Jupiterom a Marsom. A krúženie asteroidov z tohto pásu medzi Jupiterom a Marsom až smerom k Zemi, pás asteroidov a pol. To nie sú len kamene. To je obrovské množstvo bytostných a pomoci zo svetla pre vývoj ľudského ducha. Samozrejme, staré kultúry poznali aj pomene týchto bytostných s ich blahodárnou činnosťou, ktorú sa ľudia prakticky môžu od nich naučiť. Aj naša kultúra ich samozrejme poznala. Pre vnútornú silu, tak potrebnú práve v dnešnom svete, je tu nachystaný ženský cern Boh so všetkými svojimi pomocami. Áno, je pravdou z jednej strany, že nás nepustí nahor, pokiaľ sme vývoj neukončili. Pretože tlak svetla, ktorý sprostredkováva, je ohromný. Tak je tlak svetla božského vyžarovania je tak obrovský, že žiadnu bytosť zo stvorenia, ktorej pôvod vlastne je síce v tomto božskom svetle, ale nevedela sa v ňom vyvinúť. A preto časť vôle ožiarila prázdnotu, vytvorila stvorenie, v ktorom sa vyvíjame. Nemáme schopnosť prejsť cez hranicu do Božej ríše. Tuto schopnosť majú iba tí, ktorí odtiaľ pochádzajú, prídu do stvorenia a samozrejme sa vracajú. Ale k tým ľudský duch nepatrí. Obdobný tlak, ale v menšom, v hrubej hmotnosti v rámci slnečnej sústavy je v spolupôsobení ženského a mužského cernboga. A tento ženský cernbog z planéty Pluto je rozhodujúcim tlakom vyžarovania Božieho svetla, či tú dušu po odložení pozemského telička pustí domov, alebo nepustí. V skutočnosti však nerozhoduje tento ženský cernbog. Je to nádherná bytosť. Rozprávkovo krásna. Ale rozhoduje ľudský duch podľa toho, či využil všetky pomoci, ktoré má, aby sa vyvinul a mohol vrátiť späť domov. Nikto druhý o tom nerozhoduje. Samozrejme, keď sa o to snaží, dostáva obrovské pomoci, ktoré vníma v svojom živote ako vnútornú silu. Je toho naozaj nesmierne množstvo. Máte sa na čo tešiť. Ten súzvuk s bytostným barána, iba ten, kto vybieli svoje rucho, vstúpi do raja. Je pri planete Pluto obrovské. Všetko, čo nás ťaží, čo ešte nemáme rozuzlené, musíme tu v slnečnej sústave dať na poriadok. Neprejdeme odtiaľto ani o kúsok ďalej. Tu, kde sme ten neporiadok spravili na Zemi, tu musíme znovu chodiť a dať ho konečne do poriadku. Môžeme behať po celom vesmíre, krížom, krážom, tak, jak si to predstavujeme pozemsky, aby sme znešvárili aj ďalšie časti neskoršieho stvorenia.
čo si tu nasadíme, to si tu zožneme a nie môžeme, ale musíme zjesť, aj keď nám je veľakrát z toho nadávení. Ale pri správnych sejbách nič také neexistuje. Existuje len obrovské požehnanie a ľudskému duchu sa zdá, že je nejakou tajomnou vnútornou silou doslova vystrelený až na horku svetlo. Takže ako spolupôsobiť s týmito bytostnými, ako v skutočnosti, v pravde, konečne uskutočňovať svoj vývoj a vrátiť sa späť, budeme hovoriť v tomto semináriku, poslednom v tomto roku, spolupôsobenie človeka s krúživými silami bytostného, s témou ženského velesa planety Zem a ženského cernboga planety Pluto. Rezonančný súvis s olejčekmi sezamovým pri planete Zem, sezam otvor sa a otvorí poklady naozaj ku všetkým pomociam, ktoré ľudský duch potrebuje na svoj vývoj. A olejček šípkový, najnádhernejší z olejčekov, pretože to vnútornou najväčšou silou je láska. Tešíme sa na vás. Dovidenia, do počutia.